Areon je všestranný trailový elektrobicykel osadený 29-palcovými kolesami, ktorý ťa dostane svojou všestrannosťou. Bicykel disponuje zdvihom zadnej stavby 135 mm a hlavovým uhlom 66 stupňov. Vďaka týmto hodnotám je Areon všestranný v teréne a veľmi ľahko sa s ním manévruje. Štvorčapový overený systém pruženia v spolupráci s vyváženou športovou geometriou zabezpečia efektívne šliapanie a stabilitu v náročnom teréne. Geometriu a kinematiku odpruženia sme ladili v spolupráci s medzinárodne úspešným CTM Racing tímom. Na ráme nájdeme integráciu káblov do hlavového zloženia, čo v spolupráci s úpravou zvarov Smooth Welding umocňuje čistý dizajn. Extra úchyty na montáž, tašky s náradím alebo druhej fľašky nájdete na hornej rámovej trúbke. Univerzálny UDH štandard zadnej prehadzovačky je mimoriadne pevný a odpadajú tiež problémy s hľadaním vhodnej náhradnej pätky. Zadná stavba rámu je predpripravená aj na priamu montáž stojanu. Nabíjací port je rovnaký pre rám a batériu, čiže odpadá potreba používania adaptéra pri nabíjaní mimo bicykla. Areon sa vyrába vo veľkosti S, M, L, XL, čiže hravo pokrie výšky všetkých jazdcov. Ultra výkonný japonský motor Panasonic GXM100 s maximálnym krútiacim momentom až 100 Nm je súčasnou technologickou špičkou a ponúkne dostatok výkonu aj v tých najprvších stúpaniach. Celý systém váži iba 2,8 kg. Systém ponúka rôzne jazdné režimy, ktoré cyklistom zabezpečia preferovanú asistenciu. Režim OFF, displej zobrazuje všetky údaje, avšak motor ostáva neaktívny. Režim ECO šetrí energiu a umožňuje správnu efektivitu aj pre tie najdlhšie trasy. Štandard vhodný pre väčšinu terénov. Auto, režim sa prispôsobuje sile vášho šlapania a tento režim používame najviac aj my. Hike, režim s maximálnym výkonom motora. Nový ovládač GXM 501 je subtilnejší a zaradený režim okamžite vidíte vďaka farebnej LED dióde. Prehľadný LCD displej Panasonic GXM 501 prehľadne zobrazuje informácie o jazde a na displeji nájdeme tieto údaje. Aktuálna rýchlosť, režim asistencie motora, každý farebne odlíšený. Celková prejdená vzdialenosť, priemerná rýchlosť, zostávajúci dojazd, prejdená vzdialenosť v kilometroch, maximálna rýchlosť, kadencia a čas. Centrálny displej novej generácie, pohodlný ovládač na riadidlách s možnosťou prepojenia s mobilnou aplikáciou otvára zákazníkom nové možnosti. Systém je možné bezdrôtovo aktualizovať, ponúka aj rozsiahlejšiu podporu pre servisy pri detekovaní zboru. Môžete si uložiť jednotlivé jazdné profily, priebeh výkonu a individuálne si ich hľadiť. Ovládač na riaditkách je možné používať aj pri vypnutom centrálnom displeji. Celá technológia je plne prepojiteľná s platformami komút a váhu, čo zaručuje presné a pohodlné plánovanie trás. Nechýba ani nočný režim. Bicykel disponuje batériou BMZ o kapacite 820 Wh. Vyladená integrácia batérie do rámu zabezpečí správne vyváženie bicykla a tichú prevádzku. Batériu je možné z rámu jednoducho vybrať a nabiť aj mimo elektrobicyklu. Výkonná HIQ 7A rýchlo nabíjačka je schopná nabiť batériu na 100% kapacity už do 4 hodín a na 40% kapacity už do 1 hodiny. Náš Areon vo verzii Pro je farby čierna matná tehlová. Areon má na výber aj ekonomickejšie varianty, a to Expert a Comp. Tieto dve varianty majú na výber aj alternatívnu farebnú kombináciu. Na elektrobicykli sa nachádza vidlica RockShox Psylo Gold, ktorá disponuje zdvihom 150 mm, umožňuje nadstavenie kompresie a takisto aj rýchlosti odskoku. Vidlica je samozrejme vzduchová, čiže je jednoducho dofúknuteľná a odfúknuteľná podľa hmotnosti jazdca. Tlmič disponuje technológiou Linear XL, ponúka širokú paletu nadstavení kompresie, nízkorýchlostnú, vysokorýchlostnú a takisto aj nastavenie odskoku. Nechýba možnosť zhustenia objemu vzduchu podľa hmotnosti jazdca a možnosť uzamknutia tlmenia pri šlapaní jednoduchým otočením páčky. Veľká vzduchová komora Linear XL Air Can prispieva ku citlivému chodu na začiatku zdvihu a umožňuje vloženie RockShox tokenov pre detailné nadstavenie. Pohon zabezpečuje sada SRAM Eagle 70, ktorá je mimoriadne spoľahlivá a presná. Nový spôsob ovládania lanka radenia T-Type, odolný full mount design s priamou montážou zadnej prehadzovačky bez použitia pätky, najpevnejšia reťaz od SRAMu s plochou vrstnou časťou, vymeniteľné jednotlivé diely na prehadzovačke plus možnosť výmeny najviac používaných prevodov na kazete SRAM XS 1270 robia z tohto systému špičku na trhu. O mimoriadnu brzdnú silu sa starajú brzdy značky TRP vo štvorpiestovom prevedení. Boli vyvinuté na tratiach svetového pohára, kde dodávajú extrémnu brzdnú silu pri krízových situáciách alebo dlhých zjazdoch.
Kotúče s väčšou hrúbkou až 2,3 mm oproti súčasne používaným 1,8 mm ekvivalentom posúvajú trvácnosť na úplne iný level, čo pri elektrobicykloch určite oceníte. Vzdialenosť brzdovej páky je jednoducho nadstaviteľná otočným koliečkom. Elektrobicykel disponuje ráfikmi od firmy VTB so šírkou 30 mm. Na prednom kolese je obutá pneumatika Maxxis Minion DHF so šírkou 2,5 palca a na zadnom kolese Maxxis Dissector so šírkou 2,4 palca. Štandardom našich trailových elektrobicyklov je teleskopická sedlovka, ktorá nechýba ani na jednom modeli Areon. Príjemným doplnkom je aj vodítko reťaze, čo oceníte v náročnom teréne. Všetky potrebné informácie o modeloch Areon a takisto zoznam predajcov nájdete na našom webe CT.